Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole Koníček a čaká ma tu druhá výzva. Bez problém znamená žiadny problém. Mám 3 životy. Bežať a spievať. Biegať i spievať. Ja ľubľu hotovať. Rád varím. Tancovať a spievať. Tancovať i spievať. Ja neľubľu biegať. Nerád behám. Cestovať. Podrožovať. A fotografovať. I fotografovať. Písať a čítať. Písať. I čítať. Chcem fotografovať. Je. Chcem fotografovať. Chcem cestovať. Je. Chcem podrožovať. Rád varíte? Vy ľúbite готувати. Rád cestujem. Ja ľúblю подорожувати. Rád spievam. Je ľúblю співати. Nerád tancujem. Ja ne ľúblю танцювати. Rád varím. Je ľúblю готувати. Nerád. Nie, nechcem písať. Je. Ne. Chcem písať. Rád tancujem. Je. Ľubľu tancovať. Nerád čítam. Je. Ne. Ľubľu čítať. Naozaj rád bežím, behávam. Je. Дуже люблю бігати. Перфектно.